Určite. Ináč by ste tam museli sedieť a všetko by na vás pliechalo. A je to aj bezpečnejšie, keby náhodou. Teraz sa už nemá tomu nič stať, lebo môže padnúť vrtačka alebo niečo, ale ako náhle máte segment vnútri, už je v pohode. Preto. Nižšie. Dobre. Takto bolo rátané, že toto nám prehlbí. Potom, a už končí. keď to zastavím, 45 cm by mal mať ten vrtač. 45? 45. Tak potom treba 50 by bolo treba vrtať. Čo? Však chceli sme 15, 20, to je jedno. Ja to myslím, že to zobere ten vrták, vieš,